nový, bezbariérový, kompletne vybavený, klimatizovaný a priestranný. S vynikajúcim prístupom po diaľnici do Košíc, alebo aj Prešova, alebo aj ešte ďalej. To je len pár prívlastkov jedného skvelého rodinného domčeka, ktorý by sme vám chceli teraz v skratke predstaviť a ktorý môže byť práve váš. Vyrástol zhruba pred 5 rokmi vo štvrti nových rodinných domov. V obci zvanej Nová Polhora, nachádzajúcej sa len 12 km, alebo ak chcete 8 minút autom od tabuľky Košice, alebo takých 12 minút od Prešova. A to všetko veľmi ľahko a pohodlne po diaľnici. Postavený je na peknom, skoro rovinatom, 6-árovom, takmer štvorcovom pozemočku. A dnes je už vysadený pestovaným trávnikom, ovocným, ale aj okrasnými stromčekmi, krikmi a skalkami. So zámkovou dlažbou okolo celého domu a parkoviskom, kde sa vám zmestia 2, ale aj 4 auta, ak chcete. A to pekne s elektrickou zasúvacou bránou na diaľkové ovládanie. Celý dom je naozaj priestranný. V jeho vnútri sa nachádza veľkorysých až 133 m2 jeho úžitkovej plochy. A pekne to vidno napríklad aj v tejto obývacej izbe, ktorá je srdcom celého domu a kde sa pohodlne žije celej rodinke. Je tu miesto aj pre jedalenský kút s veľkým jedalenským stolom a krbové kachle s plápolajúcim ohníkom pre rodinnú romantiku nielen na Vianoce. Nielen sálavé teplo z ohníka krbových kachli si môžete v tomto dome vychutnať, ale neprekvapia vás ani veľké horúčavy. Aj keď tento dom je kvalitne zateplený, predsa len ak by bolo potreba, v letných horúčavách klimatizácia vás príjemne schladí, ako si len vy budete želať. Plnohodnotne vybavená kuchyňa, kde sa všetky tie dobroty pripravujú. A keď sme pri kuchyni, nezabudlo sa aj na veľmi potrebnú špajzu, aby ste mali všetko, čo potrebujete, pekne po ruke. Technické centrum je aj miesto pre vašu práčku so sušičkou a je tak blízko, že ho máte z kuchyne na dosah vašej ruky. Ako by to bolo, keby tá denná časť domu nebola prepojená skrytou veľkou terasou, na ktorú vyjdete cez portálové posuvné francúzske dvere. Tu si po práci alebo cez víkend posedíte, dáte si kávičku, pohár vínka alebo si aj niečo chutné ugrilujete. Spálňa rodičov je nielen veľkolepá, kde sa vám bude zaspávať a zobúdzať s tými najkrajšími myšlienkami. Ale má hneď vedľa aj vlastnú kúpeľňu s elegantným sprchovým kútom a WC len pre vás. Ešte niečo. Do práce a na rôzne udalosti sa vychystáte rovno z toho vášho súkromného šatníka. Vaše ratolesti majú svoje zázemie tu a so všetkým, čo k nemu patrí. Od poschodovej postele, písacieho stolika, ale aj vstavanej skrine pre ich oblečenie. A aby sme nezabudli aj na miesto, odkiaľ sa pracuje. Tu nájdete svoj kút, svoje súkromie, kde budete mať kľud a pohodu pre vaše tvorivé myšlienky. Osvieženie a hygienu celej rodinky viete praktizovať nielen v tejto veľkej kúpeľni. Táto má dokonca aj vaňu a takéto príjemné dizajnové umývadlo.
Celkovo v tomto dome sa dosť myslelo na dostatok úložného priestoru. Nielen v izbách, ale nájdete ho hlavne vo vstupnej hale či predsieni. No a ak by vám bolo málo, tak cez toto padajúce schodisko ho máte pod celou strechou vášho rodinného domu. Tak ako pozdáva sa vám tento nový, bezbariérový, kompletne vybavený, klimatizovaný a priestranný rodinný domček? A to s vynikajúcim prístupom po diaľnici, kam len chcete? Zavolajte mi a môže byť váš. Volám sa Peter Badita a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.